drahá pani Hanka Kostolanská, sestrička básnika Paľaušáka Olivu, viem, že nerada prijímate veľké gratulácie, ale už musíte trošku strpieť, pretože každý z nás, ktorý sa dnes asi prihovoríme, má k vám hlboký vzťah a cíti potrebu poďakovať vám za to, že vás v živote stretol, že mohol s vami spolupracovať. Exegi monumentum aere perennius. Túto slavnú vetu povedal rímsky básnik Horácius, keď dopísal svoje Carmina piesne, prvé storočie pred Kristom. Znamená, postavil som si pomník cennejší ako kov. Pomník cenný začal stavať Paľo Ušák Oliva, keď mu vyšla jeho zbierka Oblaky. A po týchto oblakoch, po mnohých rokoch, odhodlala sa stavať mu pomník, dostavať mu pomník, lebo jeho život bol krátky, nedožil si ho plný ľudský život. Začala mu stavať jeho sestra, mladšia sestra Hana Ušáková Kostolanská. Za 2 desaťročia postavila mu pomník po jeho smrti, postmortem. A súčasne postavila pomník aj sama sebe zo svojho úsilia. S pani Hankou sme sa dokonca púšťali aj do vecí, ktoré sú nedobytné doteraz. Vieme, že existujú listy Paľa Ušáka Olivu. Pokúšali sme sa ich dostať, aj ona, aj ja. Zatiaľ to nie je možné, ale sme z toho trošku takí smutní. Viem, že by bolo najlepšie, keby sme tieto veci už mali všetky pohromade, ale obdivujem pani Hanku, jej vytrvalosť, jej ochotu, lásku, s ktorou sa tomuto venuje. Pani Hanka, vám sa podaril jeden veľký kus práce za tých 16-17 rokov, čo existuje súťaž, ktorá vznikla z vášho popudu. Urobili ste Kátlovce na jeden deň v roku hlavným mestom slovenskej literatúry, čo nebýva takou samozrejmosťou v našej krajine, keď žijeme v čase, keď sa poézia stráca z nášho života. Vy práve týmto dielom, ktoré ukazujete všetkým okolo nás, bez ohľadu na to, či za to budete pochválená, ocenená, či o tom budú písať médiá, som vám nesmierne vďačný za to spoločenstvo, ktoré môžeme okolo vás pociťovať. Za tie nádherné stretnutia v rodnom domčeku, v tej prekrásnej básnicky monumentálnej záhrade. Musím ti vysloviť ešte aj vďaku za to, že predsa len i napriek tomu, že starneme, sa podujímaš na tie ponuky, ktoré dostávame, aj keď je to sporadické, že môžeme účinkovať a že môžeme recitovať tvorbu katolíckych básnikov. A vždy je to veľmi milé, keď sa nám podarí recitovať verše Paľa Ušáka Olivu. Chodievali sme 15 krát, sme boli v Kátlovce. 15 rokov sme vyvládali tie Kátlovce. A už teraz možno 4 roky, neviem, 4, už to nevládzeme. Ale celý ten čas, koľkokrát sa Kátlovce odbovali, vždy prišla, ozvala sa telefonicky Hanka, pani Hanka, či môže prísť k nám, a rozoberala, čo a ako bolo. Aj predtým sme o tom hovorili, po každých Kátlovciach. Všetko, čo bolo dobré i čo bolo také, že by mohlo byť ešte lepšie, všetko sa to u nás pretriasalo a stali sa to naše pekné spoločné dni,
a ráslo naše priateľstvo. Takže sme videli do jej bolesti, do jej snách, do jej plánov, do jej prehry alebo ťažkých, nesmierne ťažkých chvíľ. Tak chcela tie Kátlovce, takú gloriolu by bola chcela dať Kátlovciam, akú hádam nejaký kútik Slovenska nenašiel. Pani Hanka, k vašej 80-ke ozaj všetko dobré, Božie požehnanie, zdravie a predovšetkým ešte, aby vás neopustil ten zápal hľadania vecí a písomnosti Popaľkovi. Ja vám budem v tom nápomocný. Nech vám Pán Boh pomáha a požehnáva vás. Pani Anka, ešte vám chcem zaželať veľa zdravia, mnoho rokov medzi nami plných síl a nápadov, aby sme sa každý rok mohli takto krásne stretávať a šíriť dobro medzi ľuďmi. Všetko dobré vám do ďalších rokov. Chápem to ako také samozrejme, že si dostala to vzácne ocenenie tohto roku, 19. februára, ocenenie Fra Angelika. Ja ti blahoželám a máme ťa radi.